Vedeli ste, že mikroihličky z tohto séra sa vôbec nerozpúšťajú, ale ostávajú vám v pleti? Riedl Shot 100 a Riedl Shot 300. Ak náhodou niekto nepozná tieto séra, tak ide o séra, ktoré v sebe majú mikroihličky, ktoré sa volajú spikuly, ktoré pochádzajú z jednej morskej huby. Konkrétne tejto. Keď sa v sére aplikujú na pleť, prechádzajú do vrchnej vrstvy pokožky a stimulujú ju. Je to ináč veľmi zaujímavý pocit, pretože cítite na pokožke také jemné prhlenie, také jemné bodanie. Tieto mikroihličky vám stimulujú pleť, tým pádom pomáhajú s jemnými vráskami, pomáhajú zlepšovať absorpciu iných produktov alebo pomáhajú s hyperpigmentáciou. Riedl Shot 100 je jemnejšia, obsahuje 95 000 mikroihličiek a je vhodná pre citlivú pleť alebo pre niekoho, kto ešte len začína s týmito produktami. Na rozdiel Riedl Shot 300 obsahuje až 237 000 týchto maličiek ihličiek, ktoré sú intenzívnejšie a odporúča sa pre pleť, ktorá určite nie je citlivá, alebo pre ľudí, ktorí sú už zvyknutí na túto jemnejšiu verziu. A to, že mikroihličky ostávajú v pleti, vôbec nevadí, pretože ako sa pleť sama regeneruje, tak tie ihličky odchádzajú z pleti tiež. Predtým ešte poviem, ako správne ho máš používať, ma nezabudni sledovať. Keďže na toto serum sa neodporúča dávať make-up, odporúčam ho používať v noci, dvakrát za týždeň. Nepoužívajte v kombinácii s aktívnymi látkami alebo s retinolmi. Toto sérum môžeš rovno zahodiť do koša, keď nepoužívaš SPF, pretože SPF je číslo 1. A nemusíte ho vôbec používať veľmi často alebo veľmi veľa. 50 ml balenie vám vydrží podľa mňa naozaj dlho. Tieto produkty nájdete na dalora.sk alebo samozrejme vám nechám link v mojom bio, aby ste to nemuseli hľadať. Nezabudnite ma sledovať a čaute.